Existuje videokazeta, ktorá spôsobuje smrť. Po jej vzhliadnutí zazvoní telefón a hlas na druhej strane dotyčnému oznámi, že do 7 dní umrie. Nie, neľakajte sa. Žiadne nebezpečenstvo vám nehrozí. Hovorím iba o populárnom horore Kruh. Ten očaril dvoch školákov z Lučenca natoľko, že sa rozhodli nakrútiť jeho voľné pokračovanie. Na tomto záchode došlo k prvej vražde. Hlavnú hrdinku, zabíjacké monštrum Samaru Morganovú si zahrala spoluautorka hororu Lucia Máliková. Aj na toto vécku sa mi dobre vraždilo. Na fare to sa mi dobre vraždilo, lebo tam som práve postavu Mareka zavraždila a pohľadom. Ako už Ľudská naznačila, scény sa odohrávali vo viacerých prostrediach. V Lučeneckej synagóge, na hrade Divín, ale predovšetkým v škole. Napríklad miestnosť zástupcu predstavovala psychiatrickú liečebňu. Neboli sme na psychiatrii, typli sme si. Snažili sme sa to vybrať čo najlepšie, no. Ešte, že ste to uviedli na pravú mieru. A čo nám poviete o cintoríne, na ktorom ste tiež nakrúcali? My tam natáčame, ostatní tam fajčia. Film je rozdelený na 7 dní a som písal to po dni a čo ma napadlo, tak to som tam napísal. Nejaké dialógy tam neboli, lebo to sme iba improvizovali. Za kamerou a podľa potreby aj pred ňou stál kaplán miestnej farnosti. Verejne však o tom hovoriť nechcel. Za to autori diela prezradili všeličo. Okrem iného aj to, že až na prácu s kamerou realizovali všetko úplne sami. Kompárs napríklad, keď sme potrebovali, tak sme poprosili spolužiakov v škole. Maskéry sme my vlastne dvaja. To sme si my robili. Ja som sa nahodil na Jokera, Lucia sa nahodila na Samaru a bolo. To iba nafarbiť nejakým púdrom, potom prípadne nejaká čierna ceruzka na oči. Boli tam krvavé scény. Ako ste toto riešili? Toto sme kečupom, alebo ešte takou špeciálnou farbou. Na horore vydržali pracovať celé 2 roky. Minuli naň takmer 200 eur z vreckového. Rodičia, v podstate takmer všetci dospeláci, im nevšednú iniciatívu schválili. Boli radi, že sa venujeme takémuto niečomu a že nechodíme niekde piť po krčmách alebo úplne fajčiť niečo. Iba pedagogický zbor odhováral, že máme z toho robiť komédiu. Nepáčilo sa mi, akú tému si zvolili. K tomu som mala určité výhrady, ale obdivujem ich takú vynaliezavosť, tvorivosť, kreativitu. Keď som videla, že sa nie jedna postava zavraždila, že tam tečie krv, nôž v tele človeka, to na mňa negatívne pôsobí. Keď som bol mŕtvý, Tak čo? tak z toho som sa zľakol. Potom, keď z tej studni Lucia vyliezla. Takéto záporné scény človeka, hlavne v tom období, kedy sa vyvíja, v období raného detstva, vyvolávajú emócie, ktoré môžu zostať, na základe ktorých môže dieťa zostať negatívne ovplyvnené celý život. Podarená dvojka momentálne štartuje výrobu ďalšieho filmu. A hoci to nebude horor, nemá od neho ďaleko. Nuž, kto vie, možno sa práve pozeráme na budúcich Stevenov Spielbergov.